pijete? Nie. Škoda. Už máte roky. Už máte odpité. Ty, toto povadom hovorí, iný nevie povedať. No, pravdu, nepije, lebo má odpité. Oni prídu ešte. Bude to tak, jak my budete. Nie, ja už som mal. Máme vystúpenie. Vy do toho do čaju? Nie. Ty si taký... Tak toto, bojíme sa. Dajte si, že má na tomto stanovisku tretí, ale dajte si, nevadí. Dajte si. Nie, už máme túto vystúpenie. Ale. ďakujeme. No vypili. Ďakujem. Ale vypili, aj kamaráti. Už ste už tretí poradí. Čo? To je jak kdyby vám nechtěla, dívejte se. To vědomí má z rodiny bolí, je hrubé opilí, ale je hrubé opilí. A to vědomí má můj milý, ale je hrubé opilí, ale je hrubé opilí. Chcete ešte spala som ja? Kde som sa mala? Ja som sa nespala. Spala som ja na povale, prišlo ke mne strašidlo. Malo bodky aj galotky, na mňa sa to valilo. Malo bodky aj galotky, na mňa sa to valilo. Nebudeš sa po mne váľať, ja sa budem po tebe. Nebude to na mne poznať, lež to bude na tebe. Nebude to na mne poznať, lež to bude na tebe. Keby som vedela, keďže ja umru, dala by vystrúhať spáleného druhu. Dala by vystrúhať spáleného druhu. Spáleného druhu a z repáku dekel, aby mi pomaly do hubenky tiekel. Aby mi pomaly do hubenky tiekel. Pálené ja ľúbim, flašu neviem ľúbim. Keď pálené miniem, aj vinečko budem. Keď pálené miniem, aj vinečko budem. Ďakujem. Čtyri, a je to také. To taký už ročník. Vymlečí kolik. Najmladší. Vymlečí. To ani nevieme. Nie, 40. Jednu? Rozumí si svojom? 40. Nie, ďakujeme. Ďakujeme, my sme mali. Nie už. Ne. To nemôže. Nazdar! Ahoj! Jaká? Vystrojený, tak? Bolo to krásne. My ďakujeme. Bolo to príjemné a vždy na Morave. Ja som chodil roky hrávať a rád budem chodiť ešte ďalších 50 rokov. Tešíme sa, dojdete zás. Tak jenom maličko.